Ako doplniť do dokladov pečiatku, podpis a elektronicky ju podpísať. Ušetrite na poštovnom a zasielajte faktúry e-mailom. Vaše logo, pečiatku s podpisom či elektronický podpis dokáže Money S3 do každej faktúry pridať automaticky. Logo a pečiatku, ktoré chcete pridávať na vystavené faktúry, nastavíte v nastavení agendy na záložke Logo, pečiatka. Elektronický podpis pre podpisovanie faktúr potom nastavíte v nastavení agendy na záložke Elektronický podpis. Zvoliť si môžete zarovnanie aj umiestnenie podpisu. Nezabudnite, že pre tlač faktúry s logom a pečiatkou je potrebné mať vybraný správny formulár, v ktorom sa nachádza premenná pre tlač loga a pečiatky. Vaše faktúry budú takto spĺňať všetky zákonné náležitosti a zároveň budú mať profesionálny vzhľad. Tip na záver. Je iba na vás, či jedno spoločné nastavenie bude platiť pre celú firmu, alebo bude mať každá osoba vlastné nastavenie.